Alex a vítam vás u nového videa. Je to nejaký čas, čo som nedal nejaké takéto video. Tak vám ukážem teda, čo sa na mojom účte zlepšilo od tej doby, čo som nedal ako video o výbave a tak ďalej. Tak ako môžete vidieť, mám tu Aegisku, Sentinela a Spectruma. O Aegisku som vydražil za tuším 150 mega, nie som si istý. Však môžeme sa pozrieť. Neviem, alebo 140. Ty bolo toto mnoho. To nemám rád. OK. Toto nebudem. Toto, že by... Nie, tu je generátor štítu. Nie. Nie. Že by tuto? Ty vole, kde to môže byť? Ty kokos. To až tak moc som dražil. Tuto som ešte irisky dražil. Tak túto to určite nebude. To musí byť tuto niekde. Neviem, proste nechce sa mi to preklikávať všetko, ale viem, že okolo 100 dačo mega to bolo. Teda cez 100 dačo mega. Buď som slepý, alebo neviem. To nie. A tuto je 130 mega, 129 miliónov a 17 tisíc. Tak 130 mega ma vyšla Aegiska. No, čo si ukážeme, ešte profil pilota. Profil pilota. Profil pilota, ako môžete vidieť, mám tu 8 výskumov už. A niekto ma prišiel na TS. Boj, OK. Takže 8 výskumov, full bublinu máme. Full bublinu, full toto, pridávam 10 000 života. Čo by som vám mal ešte ukázať? Už asi také o výskumoch nič. Ale dneska pôjdeme ešte kupovať. Nebudem čakať na nejaké zľavy, ale budem hneď kupovať asi. Čo by som mal vám k tomu povedať? Asi zrejme budeme prestupovať náš klan, alebo možno ja pár členov do MMO. A možno sa aj klan zruší, uvidíme. A čo ešte k tomu dodať, teda idem vám ukázať ešte výbavu, ako som postupil k výbave. O tom, čo mám tu, som vám už hovoril. Tak no. Teraz dražím ďalší štít BON2 za 25 mega. Poviem, aby som mal už fakt aj full ako irisky, všetko možné. Tú L4, čo som vám hovoril, tak to ešte pred minulé video, či pred koľko. Ešte v UB som ju nemal, ešte po UB, keď som vám dal video, som dostal. Takže tuto máte, tu sa to moc nezmenilo. Týkajúce sa PET, tu sa to zmenilo, už máme trojkovú kamínu a pôjdeme ešte kupovať trojkový zberač. Moduly. No, tu sa to tiež nezmenilo moc. Generátory. A tu sa to veľmi zmenilo. Tu máme ešte kopu najvyšších generátorov. Počkajte, odtiaľto.
sem full generátory pohonu, tak ešte aj do druhého hangaru máme 15 Beldwag, sa mi zdá, alebo 16, 15, lebo máme full kolíka, 15 Beldwag. Doplnky, tu tiež nič nezmenilo, akurát, že tu máme dva masky, čo som pozostával z bedničiek. Letóny, tu sa toho zmenilo dosť. Máme motýla, ešte čo ste predtým videli. Máme tu tieto 3 dizajny, čo sme si kúpili, tie kľúče, tie také, neviem, jak to presne volá, maskové, či ako to je. Tak to mi odtiaľ padlo. Potom tu máme ešte diamanta, motýla diamant, to sú dve najhlavnejšie formácie. A teraz by som išiel kúpiť tretiu. Teraz pôjdem kúpiť tretiu. Munícia tu vám radšej nebudem ukazovať, lebo to je katastrofa. Tam som strašne prerobil, lebo čím viacej boxíkujem, tak proste mám tú muníciu, hej, ale tak proste keď vyletíme desi na mapu, tak proste tam musím strieľať, či chcem alebo nechcem. No, Skylab sa nám trošku zlepšuje, už stávame seprom. Takže za 5 hodín počkajme tých 5 hodín, musím šetriť čo najviac Iridium momentálne. Lebo. A jak mi to vyjde podľa všetkého, tak budem vám potom natáčať ako budem klikať zety. Možno to vyjde, možno nie. Uvidíme ako podľa času. Teraz ten čas moc nemám, takže tak. No. Pôjdeme si kúpiť vrtačku. Vrtačka. Alebo srdce. Ale skôr som za vrtačku. Lebo tam má dosť vyšší damage, celkom o dosť, myslím. Vrtačka kúpená, výborne. Teraz ideme do 5. A tam kúpime trojkový zberač, aby sme už to mali všetko trojkové. Trojkový zberač boxíkov, tak to máme iba dvojkový, 26 000, ty vole, drahé to je jak. Ale musíme, no. A ostalo nám 24 000 uridia. Malo by nám to výjsť, áno, trojkový zberač Napala. Kúpime trojkový zberač Napala a to je asi všetko. A ešte, možno, neviem, či mi to vyjde, aby som to odonkol vo 5 ako ďalší mechanizmus, nie som si istý. Uvidíme. Som 15 level, tuto je všetko zakryté, môžem vám to posunúť do riti. Takto, 15 level. Dostal som e-mail od podpory, že v ďalších videách nemám ukazovať svoje ID. Tak akože dobre. Mám zakázané ukázať svoje ID. Ak to zverejním moje ID znova, čo je v minulých ako videách, bohužiaľ, tak dostanem ban na účet na 30 dní. Že tak. 15 level, za chvíľu 16 si myslím. 16 mega, som 16. Pôjdeme si hneď hodiť ten trojkový zberač. Musím sa ako poďakovať mojej frajerke. Mi boxíkovala Antoriti 2002. Nevadí, poďme boxíkovať. Mi boxíkovala trošku. Sedela mi za počítačom a len tak som sa aj zo srandy opýtal, či mi povie boxíkovať a išla. No. Naboxíkovala 20 000 uridia, či koľko. Takže tak, no. Čo by som mal ešte ukázať, asi už nič. Tak proste videli ste, že čo sme kúpili, vrtačku sme kúpili a túto beta a trojkový zberač. Takže to by malo byť z tohoto videa všetko, tak zatiaľ sa s vami lúčim a ešte niečo. Video neviem, ako bude teraz momentálne vychádzať, či pravidelné alebo nepravidelné. Túto sériu asi zrejme môžeme ukončiť. Tuto, jak spraviť Goliata, proste 8 iris a tak ďalej.
Sorry ľudia, toto bol strih dosť veľký, lebo Bandicam mi skončili iba 10 minút ako nahrávanie. Takže tak, a ešte som vám chcel povedať, že túto sériu asi o full účte by som ukončil. Je tu tak prakticky full účet, 8 iris, full LF3, 1 LF3, máme LF4, máme trojkové mechanizmy. Neviem, čo by som mal vám k tomu dodať. Keď budete chcieť nejakú novú sériu ako pokračovanie, tak vás prosím o komenty. Alebo máte môj kontakt na FB, tak vás ako prosím o to, aby ste mi tam písali. Alebo skôr ako komenty pod video. Tak to by malo byť z tohoto videa všetko a zatiaľ sa s vami lúčim.